Čaute ľudia, moje meno je Matúš a vítam vás v tomto videu. Toto video bude trošku zvláštnejšie, pretože sa v ňom budeme rozprávať o mojej nastávajúcej dievčine. Áno, ja mám viete nejakú predstavu v hlave, ako by asi mala vyzerať moja dievčina, dievka, frajerka, frajerbôčka, dokonca manželka. Bude tu váš Matúš a budem vám hovoriť o tom, ako by mala vyzerať moja frajerka. Myslím, že do tohto videa mám aj ja čo to dodať. OK, ešte som zabudol zmieniť nášho dokonalého Matúška, ktorý má totálne nereálne predstavy a záleží mu na totálnych píčoch. Ja? Ja? Nie, to ty si moja skazená verzia poznačená internetom. Internet ešte nikoho nepokazil. Hej, hej. A preto kopíruješ PewDiePieho hlas, čo? To nie je hlas PewDiePieho. I'm Filthy Frank, motherfucker. OK, dosť bolo tliachania, už sa konečne posuňme k tomu videu. OK, tak sa poďme do videa. Pre mňa je to úplne jednoduché. Prvý dojem urobí totálne všetko. Čo? Nie, ľudia, nepočúvajte ho, je to totálna blbosť. Proste, ja musím tú holku spoznať, načúvať ju a vždycky, keď sa na ňu pozriem, Tak sa skoro urobím. Jop, presne. Nie, ty prasco. Vždy, keď sa na ňu pozrieš, tak si budem musieť prať trenky. Nie, musíš mať ten hrejvý pocit pri srdiečku, že áno, toto je tá pravá. Hej, hej. Keď to tak rozprávaš, tak mi príde ten hrejvý pocit z teba. Ľudia, to za to u mňa je to o dosť jednoduchšie. Proste vidím ženu, pozriem sa aj na nohy. Keď sa mi páčia, potom zadeček, potom telíčko, kozičky. Potom sa jej pozriem do tváre, má milý úsmev, je sympatická. Milujem ju a vybavené. Keď sa mi nepáči, tak ju pošla do pičky. No, to je všetko pekné, a čo keď budem mať v hlave nasraté? Ako v hlave sa jej nemám v pláne špárať, ale za to niekde... Hej, viem, na čo presne narážeš, ale... Jednak ťa aj chápem, okej, aj ja si vyberám proste pekné ženy, ale hlavne idem po tej intelektuálnej stránke. Chápete ma? Ja vôbec akože nehľadám nejaký seriózny vzťah, proste musím sa vedieť na ňu pozerať hodiny a hodiny a obdivovať ju. Ja proste milujem ženy, s ktorými si rozumiem a s ktorými môžem tráviť tie najkrajšie chvíle svojho života. To je všetko milé, Matúš, ale je tu jedna taká fucking vec, viete? Že sme jedna a tá istá osoba uväznená v jednom tele. Asi si vedomý, že je to disociatívnou poruchou? Počkaj, to mi akože teraz chceš naznačiť, že už v živote a v živote nikdy nebudem môcť... Čo je? Sex? Nie, Matúš, nemáme žiadnu pohľadnú chorobu, ale za to máme poruchu osobnosti, čože je psychická porucha. Uff. Tak to mi odláhlo. No a táto choroba nám znemožňuje to, aby sme si našli jednu a tú istú partnerku, pretože je to porucha, pri ktorej sa v jednej osobe nachádzajú dve alebo aj viac rozdielných osobností a každá môže mať iný vkus, iný rukopis a... aj inú voľbu partnerky, takže sme v riti. Ako tvoje chlpy. Jedna a tá istá osoba uväznená v jednom tele. Áno, o to tu celý čas hovorím, áno, som si toho vedomý. Matúš, asi sa zasekol a rozprávaš sa so sebou. Hej Matúš. Matúš, jedz, lebo ti to vychladne.